Neoddeliteľnou súčasťou života každej samosprávy je aj spolupráca so sektorom súkromným. A práve vďaka tejto spolupráci v Novákoch vzniklo nové námestie. V meste Nováky bolo vybudované námestie a obchodné priestory s veľkosťou 360 m štvorcových. Mesto Nováky do námestia investovalo sumu 4177 eur a o výstavbu sa postarala spoločnosť Kaskady Nova. Bližšie o rekonštrukcii námestia hovorí primátor mesta Daniel Daniš. Námestie je srdcom a dušou mesta a malo by tak naše mesto aj primerane reprezentovať. Rekonštrukcia námestia v našom meste nebola financovaná zo žiadnych eurofondov. Celý proces malo pod kontrolou samotné mesto. Verím, že aj samotným občanom mesta vynovené námestie spríjemní atmosféru každodenných povinností a turistom spríjemní čas strávený v našom meste.